Ondro, zastav, bude prúser. Lepí ti. No tak keď ja som sa tam najprv prečítal, tak ja som, že čo prosím, že tam bude mať, celú posádku, 5 detí ďalších. A tak som samozrejme, že som išiel trénovať, ale tak akože tak trochu, ale samozrejme, že sa to nesmie. A akcia. Ja sa nemôžem pozerať. Tak zavri oči. To je pozor, týpek nám odpäde. Tak, super, to je ono, to malo energiu. Tak sa mu niečo stalo, zastav. A idete, toto malo energiu, toto ste sa už počúvali. Lebo takto by to bolo skvelé, takto tomu uverím. Dobre, môžeme ísť na to. Rigujeme foťaky. A na stene celé buduje detail. Na šoféra a na všetkých ľudí. Normálne sa ten volant sa sám otáčal a ja som na takto ruky a my sme sa že night ride, že kid. Zapni nitro! Dolejdete, hodnite sa jak hovada, akcia!